What up? Hey, yo, SB. Yo, P-Tet, trim up, who's up? Volám sa Michal Sabo, mám 27 rokov, moderujem v Európe 2, ranú show ZOO a týmto v prípade akýchkoľvek kolízií na mojej strastiplnej ceste životom odovzdávam celý svoj majetok môjmu psovi. Chceš zabiť. Na základe svojho dlhoročného sledovania môžem usúdiť len jediné. Tento pacient vo svojom súkromnom živote stráda. Stráda je to slovičko. Milujte ho. Ak môžem ešte jednu radu, už to neber. Iba jednu vec chcem povedať. Toto je planéta pre normálnych ľudí, a nie pre tie karikatúry. Akože ja to malujem s najväčšou vážnosťou, aha, ale aj napriek tomu sa mi to nedarí. No, nemám remeslo v ruke, no ale tak. Veľmi sa sústredí, Branko. Že? No, sústredí sa, ja som úplne až v šoku z toho, že ako si to zobral za pačesy. No keby ste ma brali iba to, ako sa sústredím, tak mi to určite každý zožerie. Vy zahral sústredenú tvár. Keby ste, keď od keď vidíte to, tento výsledok. Práve som to zdieľal. Máš to komentovať? No, na to, ako pôsobivo vyzeral pri tom, ako to kreslí. Že som to fakt, že krásne nakreslil. Ale zahral Hlava smutku. Piatok, mali by sme vítať nového hostia, ale ja sa vôbec neteším. Prišiel šéfko, povedal, že nestačí a neplatia vyhrášky, neplatí a nestačí násilie fyzické, žiadne. Tak povedal, že buď alebo, buď sa tá brzda prestane smiať, alebo končí.
Končíš, chápeš? Čo by som končila, kde iní končia, ja začínam. Mešuge, totálne mešuge, ona sa v kuse musí rehodať. A tak sme si povedali, že možno nám pomôže iná sila, iná energia. Ja, a o to by sa mohol postarať napríklad náš dnešný host, Roman Luknár. Ja. Mlka. Yes. Sústreca. Jasné, som neboj. To bolí. Jasné, ja sa nebojím. Ja. Pohodne, všetko. Ja fakt, ono to zabera. Ja som tú pravú stranu trošku prehnal, to som nechcel. Ty čo robíš? Dneska som... Však robím. Pavašku strašne veľakrát používa, tak je trošku prehriatá. Robím rádiu, to neviem. Pavaška prehriatá, ona prihriatá. A inak sme všetci v pohode a zdraví. Keď nájdem nejakú niž alebo potkana, tak je mŕtvy na mieste, ty kokos. Poďme to pozrieť tomu, lebo... No, to je síce pohľadávec, ale to je music manager, toho nebude. Vozí to tu všade, znepríjemňuje to život. Potkany, myši, hraboše, škrečky, morské prasatá, všetko. Nič sa nedá opiec, len to tu znepríjemňuje všetkým život. Jaký kanál grázov tuto je, aha. Pozri ho. To je náš music manager, toho necháme teda, no. No toho nemôžeme, lebo by sme nemali ako hudbu kúšať potom. Ideme ďalej, keď uvidíme. Pozdravme. Vieš čo, tuto je to celkom čisté, tu už asi boli deratizery, lebo nič, pohodne, pohodne. Akože máme to zaplatené, že to raz za čas máme aj voľno, keď je deratizácia v rádiu, no a hle... Ty kokos! Ježiš, počkaj, vidíš to? Počkaj, poď. Posledný svojho druhu predpokladám, že to v tomto... Doraz ho, prosím ťa, doraz ho! Hej, po ňom. Tak to bol posledný. Ty pozri, aká myšisko obrovská! Počkaj! Bolo jej to treba? No povedz mi, bolo jej to treba? Toto je perlorodka. A ešte tam aj bola nejaká perla, lebo... Bolo to také hnedé. Tak ju odtiaľ vyberieme. Nie, že by nie. No tam má takú prísavku, ako drží. Čo vám toto pripomína? Ahoj, Dominika. Cítim sa ako ginekológa. Dobre, poď. Najprv musela pozrieť, čo idem jesť. Či to mám začať lízať, či jesť? To nemôžem dať. Do rajčiakov. Prvom nám veľmi chutilo, prejdeme možno
Volám sa Marcelka a viem toto. Vážne to chcete vidieť? Viem, viem, jogurt! No. Ale nemám lišku. Kedy a kde? No v sobotu 28. marca bude na ľadovej ploche v Avion Shopping Parku skvelý Golem športový deň. O 11. štartuje Golem Zumba. O 16. Prípadne na mikrofón, máš tam mikrofón. Ale pozri sa, ako, to, čo si mi dali, ako to máš napísané. Máš ako napísané, koketne. Avion Shopping Parku skvelý. Čo robíš v sobotu? Čo robíš v sobotu? Pozývaš ma na rande? No, a šla by si? Závisí od ponuky. Ja neviem, ako je to koketne. Bože, ty si životne. Závisí od ponuky. Víš, ako som ti to hovoril, že to presne tak dopadne? To by som vedela, ale... No, isto nie. Koketne nie. A môžeme to aj hrať, že ty golem. Takže Michaela Metierová práve nasadala na mega veľký bicykel, kde sedočka, na ktorej by mala údajne sedieť, jej smeruje priamo do análu. Ideš? Ja som nevychádza, nevajím, keby to bolo. Miška, usmev! Ja idem sa pokúpať o nemožné. Vysadni na to. Bicykel pôvodne patrí vysokému pánovi, ktorý je veľmi vysoký muž. Nie, môžeš to zopakovať aj pre divákov? Aha, takže je to zo života, ospravedlňujem sa. Jej, počkaj! Ty si sedela? Áno, pozeraj. Počkaj. Utekaj. Počkaj. Utekaj. Jaj, ja už nevládzem. Hey, Egyptian, tell them for Guan eviction. This one, yeah, it's had a bud gal edition. See them gal that kind of prediction. Them say them sitting tight, a bare fiction. The whole of them a beat, body smoking, cigarette. Uvidím vás rada na mojom videu.